Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Todová a mojim hosťom je predseda SAS a minister hospodárstva Richard Sulík. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem pekne za pozvanie. Pán Sulík, v pondelok sme mali veľkú koaličnú debatu v Cvernovke a vy ste odmietli prísť s odôvodnením, že nebudete diskutovať s Igorom Matovičom. Môžete to bližšie vysvetliť? To ani neviem, takéto odôvodnenie, kde sa nabralo. Dôvod bol ten, že diskutovať o vnútrokoaličných vzťahoch na verejnosti nepovažujem za prínosné. Obzvlášť, keď tie vnútrokoaličné vzťahy sú napäté, tak ísť teraz sa tam doťahovať pred kamerami, jeden s druhým, tretí so štvrtým, toto nebudem robiť. Takže nebol problém Igor Matovič? No, celá tá konštelácia jednoducho mi nevyhovovala, ale áno, vrátane nej, špeciálne tam počúvať nejaké urážky a invektívy od Igora Matoviča, to sa mi teda nechcelo. Ale keď ste predseda strany, nie je vašou úlohou aj diskutovať a vysvetľovať? Ja diskutujem, pozrite, prijal som sem k vám pozvanie, ale to neznamená, že keď je, povedzme, mojou úlohou diskutovať a vysvetľovať, že teraz ja sa musím chodiť niekde verejne urážať, nechať. Čiže Igor Matovič je problém. Neviem teraz, kam mierite a čo mi chcete vsunúť do úst, ale ja som to slušne vysvetlil, myslím si, že zmysluplne, tak ak máte ďalšie otázky, poďme k nim. S kým z Olano teda rokujete, keď niečo potrebujete vyriešiť? S Eduardom Hegerom? S tým, koho sa to týka. Samozrejme aj s Igorom Matovičom rokujem, keď niečo potrebujem, alebo to robia moji ľudia, alebo áno, s Eduardom Hegerom, alebo včera nejakú konkrétnu vec som riešil s Jarom Naďom, no tak podľa prípadu toho, koho sa to týka. Aký je Eduard Heger premiér? Dobrý. Dobrý. Čo sa týka tej komunikácie, on je naozaj opak polarizátora. Teda je veľmi taký človek, ktorý sa snaží o konzens, ktorý aj dostatočne kultivovane vystupuje na to, že aj keď máte rozdielny názor s ním na niečo, tak nepokazí to tie osobné vzťahy. A čo je veľmi dôležité v koalícii. Hej? Nekaziť osobné vzťahy. On hovorí, že síce verejne nezasahuje a nekarhá partnerov v koalícii, ale že v zákulisí veľmi aktívne hasí problémy a rieši konflikty. Je to tak? Ja, snaží sa. Snaží sa o to, ale tak vidíte, v akom je to stave, ako sa v kuse píše o nejakých konfliktoch v koalícii. Tak zjavne by to mohlo byť aj účinnejšie, ale každopádne sa snaží. Celú túto vládu sprevádza akýsi pravidelne sa objavujúci konflikt medzi vami a Igorom Matovičom, ktorý by sme pracovne mohli nazvať, že Sulík nenakúpil testy, ale každú chvíľu je to niečo iné, týka sa to niečoho iného a vyzerá to, ako keby to bolo až osobné. Je to osobné? Ja si myslím, že z jeho strany áno. A pracovný názov Sulík nenakúpil testy to celkom vystihuje. Tam išlo o to, že úplne nezmyselne nezmyselne a zlomyselne minister hospodárstva dostal za úlohu nakúpiť testy, čo malo robiť ministerstvo zdravotníctva. Ja som sa to napriek tomu, že úloha bola, alebo to zadanie bolo zlomyselné, tak som sa to snažil urobiť, len som potreboval špecifikáciu z ministerstva zdravotníctva od kolegu Krajčího a tá nechodila 19 dní, a ako keby až zámerne, respektíve 5, na 5 krát chodila celých 19 dní. A toto presne ukazuje tú povahu Igora Matoviča. A ja som sa o ňom už dávnejšie vyjadril, že jednoducho je... No, nechcem to nijak nazývať ani používať nejaké teraz príliš silné slova, lebo poviem to za úplne zbytočné. Za 2 roky si každý mohol spraviť obraz o ňom, o mne, o koalícii a každý sa podľa toho zariadi. Ale prečo osobné? Prečo je to osobné? To sa musíte spýtať jeho, prečo je to osobné. Vy to tušíte? Možno preto, lebo nie je zvyknutý na odpor, lebo jednoducho si vynutí na všetkom, o čo jemu ide súhlas. Ku všetkému, o čemu ide súhlas. Ja som v tej koalícii prakticky jediný, ktorý povie, no tak zastavme. Však toto nedáva žiaden zmysel. Toto je nebezpečné, toto je nedotiahnuté. No tak potom stiahnem na seba hnev spravodlivého. Viete, niekde sa to skrátka musí potom preukázať. Si pripadám občas ako taký hromozvod, hej.
ale človek sa s tým naučí zaobchádzať. A pamätáte si ešte, ako ste sa s Igorom Matovičom zoznamili? No jasné, to bolo pri obede v reštaurácii Matišak. Prečo ste sa stretli? Ja som ho oslovil, pretože on vydával časopis, ten časopis Region Press, a tam začal vkladať taký pamflet za každým. Taká A4 s politickými úvahami, a hovorím si, no tak ja som vtedy tiež začínal s Osaskou, že mohol by sa hodiť do partie. No to je, viete, koľko to je. Ja si myslím, to si nepamätám dostatočne dobre, ale že to mohol byť tak október, november 2009. Tak v roku 2010 ste mu ponúkli vlastne prvýkrát miesto na kandidátke. Prečo ste mu dali tú šancu? Teraz som vám to vysvetlil. Vy ste tu neboli? A ja to rád zopakujem. A preto som si myslel, že sa môže hodiť do partie. No a skúste to nejak bližšie vysvetliť. To je čo sa vám na ňom páčilo? A ako detailne by ste to chceli vysvetliť? No, kde viac. Začneme? Od Adama? Alebo ešte trošku viac. Dva. Mal som pocit, že by sa mohol hodiť do partie. Dobre. Krátko na to ste to oľutovali. Dnes spätne ešte nad tým rozmýšľate? Cítite nejakú zodpovednosť? Viete, čo ja nezvyknem rozmýšľať nad udalosťami z minulosti, aj chybami, v zmysle, že Ježiš Mária, čo keby bolo, bývalo to celé inak a tak ďalej. Samozrejme, veci treba vyhodnotiť. Treba si povedať, toto bola chyba. Mohol som už vtedy vedieť, že to bude chyba, alebo až neskôr, a uzavrieť. Preto to je pre mňa uzavreté a nemám dôvod sa k tomu vrácať. Každopádne, keby tu, viete, netvárme sa, že ja mu neponúknem miesto na kandidátke, aby som ani nehovoril o spojení, že keby že mu nedám šancu, že on by nebol v politike. On jednoducho je dostatočne priebojný a na to, aby sa tam dostal aj bez toho, že bol u nás na kandidátke, no tak by do ďalšieho volebného obdobia si založil stranu a dovtedy by si písal tie pamflety, tie letáky, čo vkladal do tých novín. A nakoniec v 2010, čiže až 10 rokov potom sa mu podaril triumfálny výkon vo voľbách, a toto rozhodne nesúvisí s tým, že 10 rokov predtým dostal miesto, ponúknuté miesto na kandidátke. Ešte posledná vec k tomu vášmu konfliktu. Politici sú často, keď to poviem citlivo, komplikované povahy s rôznymi sklonmi. Fakt. Ale nemali by ste tieto animozity vedieť ovládnuť a nenútiť celú krajinu sa na to pozerať? Pýtate sa mňa aj osobne? Aj vás, áno. Tak ja si myslím, že moje animozity hodne ovládam. Aj si myslím, že až tak veľké nemám, ale že ich hodne ovládam. Tak ja som predsa nebol ten, ktorý koaličného partnera nazval idiotom alebo vykrikoval po ňom, že je zodpovedný za tisícky mŕtvych, alebo túto Griško sa hádže o zem. To nie som ja, ktorý toto rozpráva. Vy tu žijete, vy to čítate, vy to viete, tak prosím, prečo sa mňa pýtate, že ja mám ovládať moje animozity, keď zjavne v tej personálnej rovine ja problém nie som. Možno, že trošku viac aj vy by ste mohli. No tak povedzte mi ako konkrétne a potom sa vám vyjadriť, že áno, nie, zvážim. Dobre, OK. Takže nemáte konkrétne. Nemám konkrétne. Ale myslíte si, že by som mohol trochu viac? Myslím, že je to ako keby vzájomné. Ale neviete mi povedať konkrétne. Tak napríklad včera ste reagovali na to, že už chápete, prečo Igor Matovič zveril financovanie svojej financie manželke. No, konečne sme došli k podstatnému problému. To, čo sa udialo, my sme mali včera som to dokonca asi nehovoril, alebo sme to mali nejaké tlačovej správe, ale včera som mal po vláde briefing pred novinármi, lebo to, čo sa teraz deje, tým, že sme súčasťou, tak nejak to nevnímame, ale spätne toto budeme hodnotiť ako extrémne nezodpovedné voči verejným financiám. Aby teda minister financií v jednom týždni s pomocou fašistov pretlačil miliardový výdavkový balík, nekrytý, a v ďalšom týždni povedal, že nebude vedieť zostaviť štátny rozpočet, To je jednoducho niečo tak absurdné, že to treba pomenovať. A áno, potom sú najlepšie skratky alebo prirovnania,
A to som sa rozhodol včera, alebo v tej tlačovej správe sme sa to rozhodli použiť. A tu vidieť v plnej nahote, že Igor Matovič nie je v stave viesť verejnú kasu. A toto nie je žiadna animozita, toto je holý fakt, na ktorý som, áno, použil som prirovnanie, aby viacero ľudí sa nad tým zamyslelo. Dostanem sa ešte k tomu, poďme postupne. Vy máte noty, prepáčte. Mám noty, samozrejme. Jasné. Samozrejme, veď nás tu každý ovláda. Prečo ste nevetovali to zvýšenie rodinných prídavkov, daňového bonusu, zavedenie kružkovného? To som už viackrát vysvetlil, vysvetlím to rád aj vám. Dane sú pre nás červenou čiarou a preto sme ich vetovali. Aby sme sa aj tak vyjadrovali v minulosti, že dane sú pre nás červenou čiarou, preto nás aj kopec ľudí volilo. Ale my sme nikdy nepovedali, že daňový bonus na dieťa je pre nás červenou čiarou, alebo tie vočapy. Vočap je voľnočasový poukaz. To je z nášho programu. To mňa dokonca teší, že Igor Matovič to opísal z nášho, alebo prevzal z nášho programu. Bohužiaľ je to napísané tak, že sa to nedá vykonať. To je napísané veľmi zle. A nesie to zo sebou ďalších 500 úradníkov. Čiže to sú dôvody, prečo sme proti, ale nie sú dostatočne na to, aby sme to vetovali. Bývalý minister práce a teraz váš radový člen, pán Mihal, povedal, že SAS mala prísť oveľa skôr s vlastnými návrhmi, ako pomôcť ľuďom kvôli inflácii. Teraz ho odcitujem. Pýtam sa pre pána Jana, kde všetci boli v novembri a decembri minulý rok, keď sa tá inflačná špirála začala krútiť a začal sa rast cien. Vládne strany spali a nerozumiem, čím sa zaoberali. Od SAS, ktorá je stranou plnou odborníkov, by som očakával, že prinesie riešenie, ale to sa nestalo. Takže jeho slovami, kde ste teda pre pána Jana boli? Tak v tejto oblasti najväčší odborník je Jozef Mihála. A keby teda on sa mi ozval, že má návrhy a poďme to komunikovať, tak by som sa minimálne k tomuto stretol. Ale k tej vašej otázke by som sa nevyhol. Tak máme nielen infláciu, máme aj energetickú krízu, dá sa povedať. Stále hrozí, že vypadne, že nebude plyn. Sú tlaky na to, že aby sme sa odstrihli od ruského plynu, ropy a tak ďalej. A ja ako minister hospodárstva sa tomuto venujem a ja teda rozhodne od nikoho, od žiadneho iného ministra neočakávam, že on mi príde s návrhmi, ako sa odstrihnúť od napríklad ruského plynu, ale robím to sám, lebo to je v mojej kompetencii a myslím si, že tam aj sú výsledky hmatateľné. No a teraz, keď prejdem k tomuto, toto tu je sociálna oblasť, jednoznačne kompetencia ministra sociálnych vecí, pána Krajniaka, a my sme naozaj pomerne dlhú dobu čakali, že teda on príde s konkrétnymi návrhmi, no a až keď sme boli opakovane vyzývaní, že keď sa nám nepáči, máme predložiť niečo, tak sme to spravili. Ale ono, nie je to v kompetencii ministrov SAS a nechceli sme tým ostatným loziť do kapusty. Ešte k tomu, čo ste povedali, že u vás je najväčší odborník na to, pán Mihála, že keby sa vám ozval. Ja som sa ho to opýtala, že teda prečo ste vy ako radový člen neprišli a nepovedali toto. A on povedal, že viete, že ho v strane máte, ale asi ho nepotrebujete. To neviem teraz, čo vám na to povedať, ale hlavne sú to interné veci a to ja nezvyknem verejne rozoberať. Asi sa možno cíti nedocenený? Neviem vám odpovedať lepšie, ako som to práve urobil. Myslíte si, že ho využívate dostatočne? Myslím alebo si, on že už sa dnes máte ďalšiu otázku. Alebo on už dnes nepatrí k takým tým ľuďom, na ktorých by ste sa obracali? To sú interné záležitosti, ku ktorým sa vám verejne vyjadrovať nebudem. Ak tak si to vydiskutujem s Jozefom Mihalom. Dobre. Čo by mala podľa vás pani prezidentka urobiť s tým Matovičovým návrhom? Aj k tomuto som sa už vyjadril a budem v tom konzistentný. Mám na to, som právny laik, nie expert, ale laik. Mám na to môj osobný názor a nebudem ho hovoriť, aby to nebolo zneužité, že ja je teraz dávam verejné rady alebo že tlačím na ňu. Lebo teda to, že napätie v koalícii je, to je evidentné a nechcem byť ten, ktorý zase bude musieť čeliť, i keď nie absurdným, ale predsa len obvineniam, že ja riadím prezidentku. Tak som si povedal, že odpustím si verejné komentáre. Ale poviem vám môj osobný názor na ďalší možný krok a síce, že ak by tá vec skončila na ústavnom súde, tak bolo by dobré
myslím si, môj laický názor, keby ústavný súd povedal, že aj keby, alebo čo robí ústavný súd doteraz je, že kontroluje súlad zákonov s ústavou a myslím si, že by bolo dobré, keby ústavný súd povedal, že aj legislatívny proces nesmie byť ľubovoľne do nekonečna znásilňovaný. Toto je vec, ktorú my inak roky rokuce kritizujeme, nie len teraz, tam sme celých 12 rokov veľmi konzistentní, ja tvrdím, spomalenie legislatívneho procesu vedie k jeho skvalitneniu. Čiže tu je môj názor takýto, ale tiež nechcem teraz ako vyznieť, že tlačím ústavný súd do niečo. Ale čiže vy by ste privítali, keby sa tým súd zaoberal, lebo tak môže rozhodnúť aj opačne, povie, že je to v poriadku a teda určí nejaké hranice. Sme, áno, mali by sme na stole precedens, mali by sme k tomu rozsudok a vedeli by sme, že čo platí, vedeli by sme, ako bude ústavný súd rozhodovať v budúcnosti. A privítali by ste toto aj v takom prípade, lebo je taká možnosť, že pani prezidentka to podpíše a v zápätí to pošle na ústavný súd? Čiže už by potom bolo na ústavnom súde, či by pozastavil účinnosť, alebo nie. Toto, pozrite, s týmto by ste boli v poriadku? To už je len pár dní na jej rozhodnutie, však tam je lehota 15 dní, z nich prešla vyše polovica. Poviem vám ale za klub SAS, lebo totiž prezidentka nie je jediná, ktorá vie podávať veci na ústavný súd. Vie to spraviť aj 30 poslancov napríklad. My máme 19 a potrebovali sme ďalších 11. No tak z koalície, teda so všetkými tými, ktorí hlasovali za tú vec, nemôžeme rátať s ich hlasmi. Ostáva nám de facto Smer alebo Hlas a toto robiť nebudeme. Nebudeme sa v tejto veci s nimi spájať. A oni sami majú 30 poslancov, keby chceli, ale SAS sa nebude s nimi spájať. Čiže nebudeme naše politické ciele dosahovať za každú cenu. Stačí, keď to robí Igor Matovič. On v tomto zrejme sa rozhodol ísť cez všetky nejako poruší všetky nejaké zásady, princípy, pravidlá dobrého fungovania. OK, on to musí vysvetľovať, ale my to robiť nebudeme. Čiže SAS sa nespojí s opozíciou, aby sme vedeli urobiť to podanie. Teraz k tomu, čo ste už spomínali. Pán Matovič povedal, že nevie zostaviť rozpočet a dáva to za vinu vám, pretože reblokujete jeho návrhy. Chráni zbohatlíkov, výrobcov alkoholu, prevádzkovateľov hazardu, chráni Slovnaft. Je to nemorálne konanie, povedal Matovič v stredu po vláde. Koho teda chránite? To sú tie invektívy osobné, o ktorých som hovoril, ale vyjadrím sa k ním. Začnem Slovnaftom. My súhlasíme s daňou z ropy, súhlasíme s daňou z ruskej ropy, a kľudne aj v tej výške, ako bola navrhnutá ministrom financií, len žiadame, že ten odhadovaný výnos bude použitý na iné zníženie daní. My navrhujeme, aby sa znížila DPH na benzín a naftu z 20% na 8%. A ten výpadok by bol približne v tej výške toho výnosu. Pri tom výnose je to trochu fikané, lebo tam je to, že IFP hovorí, že bude 30 miliónov ročne a minister financií hovorí, že 300. No tak bude to niekde medzi tým a toto zníženie tak niekde medzi tým. Takže my súhlasíme so zavedením dane z ruskej ropy, ale súčasne s tým chceme vidieť zníženie napríklad DPH na benzín a naftu na 8%. Ak by mal s tým byť problém, tak znižme ľubovoľnú inú daň, napríklad spotrebné dane na benzín a naftu, alebo môžeme znižiť DPH na tú zníženú na základné potraviny z 10 na 5%. Koncesionárske poplatky môžeme dočasne zrušiť. Daň z poistenia vo výške 8%. To všetko sú dane, ktoré platia bežní ľudia. A keď sa im to zniží, tak im to pomôže. Čiže my nie sme proti zavedeniu dane z ruskej ropy. Tie ostatné dane, ja to mám taký filozofický, ideologický problém s tým, že štát by nemal cez dane vychovávať svojich občanov. A preto nesúhlasím s tým, že alkohol je zlý, a treba ho maximálne zdaniť, lebo to je príliš plitký pohľad. Ono je to tak, že my máme daň iba na lieh a destiláty, teda na tvrdý alkohol takzvaný. Nižšie dane máme na pivo a žiadne dane nemáme, teda nulovú sadzbu na víno.
tak ľudia budú utekať. Keď zvýšite im daň v tvrdom alkohole, tak budú utekať a budú piť nejaké lacné čučo, ktoré v dvojlitrovej fľaši máte možno viac alkoholu ako v politrovej fľaše vodky. Alebo zaplatia za ten alkohol viac, keď ho tak veľmi chcú piť. Nebudú platiť viac, keď budú mať možnosti úteku. Jeden je, pôjdu na nejaké čučo, alebo budú vznikať čierne pálenice. A teraz to nie je také, že buď alebo. Viete, to nie je, že všetci naraz. Jasné, zvyší sa daň, niektorí budú platiť tú vyššiu daň. A niektorí si povedia, stačilo a otvoria si čiernu pálenicu. Alebo budú chodiť do čiernej pálenice. A iní zase si povedia, tak okej, tak pento mi je drahé, odteraz budem piť čučo. Ale stále tam je to, že my tu nemáme ľudí, čo vychovávať cez dane a robiť z nich nejaké nesvojprávne ovečky. A úplne najviac mi vadí, najmä keď si pozriem, čo v tom parlamente tak miestami sedí v našom, že tí politici si myslia, že lepšie vedia, ako majú ľudia žiť. Ja mám s tým to zásadný problém. Ak ale, že naozaj už teda fakt zrúti sa svet, keď tu nebude zvýšená daň z liehu, dobre, môžeme, ale chcem vidieť, ktorá iná daň klesne. Keď existujú zlé, keď existujú, že dobré dane, tak musia byť aj zlé dane, tak okej, chcem vidieť, ktorá daň klesne, ale reálne daň. A toto platí aj o hazarde napríklad? Ale hazard opäť, viete, tam máte vždy... No, lebo teraz ste povedali, že dobre, ale chcete keby vidieť, čo klesne. Keby to už mala byť úplne krajná možnosť, ale my nie sme schopní sa dohodnúť na poklese aj pri tej dani z ruskej ropy. Však už aj tam je problém sa dohodnúť na poklese. A tak tu bude rovnako problém. Lebo totiž Igor Matovič chce tie dane vybrať na svoje nedotiahnuté a veľmi chybové projekty, typu voľnočasové poukazy a na 500 úradníkov. Na to on chce tie dane. A s týmto ja mám samozrejme problém. Pokiaľ by to malo byť tak, že dobre, tak už musí tu byť, lebo však všetci to vravia, tak okej, ukážte, tí, čo navrhujete vyššiu daň z toho liehu, ukážte, vyniesie to 70 miliónov, čo klesne. Koncesánske poplatky vyniesú ročne 70 miliónov. Tak dobre, no, tak môžeme zvýšiť daň z liehu a nech sa páči. Zrušme zároveň zrušme koncesionárske poplatky. To pomôže všetkým ľuďom, všetkým. A ako to pomôže RTVS, keď zrušíte koncesionárske poplatky? To čo je za otázku? Zapýtam. No však keď sa vyberie dane z liehu 70 miliónov a zároveň sa zrušia poplatky vo výške 70 miliónov, no tak tá dan z liehu, ten výnos dane z liehu pôjde do RTVS? Však bude 70 miliónov navyše, nie? A Igor Matovič chce, aby to išlo na platy učiteľov. Na 500 nových úradníkov. Viete, na 500 nových úradníkov. Na toto chce. Alebo na tie iné rozdávačky, typu odvodový bonus, ktorý pomôže bohatým v plnom rozsahu, chudobným, čím sú chudobnejší, tým im pomôže menej. A ešte k tým platom učiteľom chcem povedať, že... No ja vám k tomu ešte prečítam, čo povedala Veronika Remišová tiež včera v stredu. Keď sa vedel hádzať o zem, aby neplatili daň z nadmerného zisku, ktorý ho majú zaslúžený, pochádza z ruskej agresie, padol im do lona, tak dúfam, že sa bude hádzať o zem aj pri platoch učiteľov. Platom učiteľom chcem povedať toto. Braňo Gröning požaduje nárast o 10%. Nárast o 10% to je inflácia. My máme dnes 10% infláciu. Štát zároveň má tzv. Daňové nadpríjmy, keďže rozpočet sa robil v čase, keď sa nerátalo s takto vysokou infláciou, tak vyberá viac peňazí, ako si pôvodne naplánoval. Tento výber z tých daňových nadpríjmov je miliarda eur. Lebo totiž tá inflácia je zlá pre ľudí, lebo platia viac, ale dobrá pre štát, lebo inkasuje viac. A tie peniaze by mali byť, tak by to bolo korektné, ihneď obratom použité na platy učiteľov, lebo tie sú len vo výške inflácie. To je ustálený, bežne používaný mechanizmus, že keď štát vybere viac kvôli inflácii, tak to použije na svoje zvýšené výdavky kvôli inflácii, čo platy učiteľov sú. Na to netreba žiadne nové dane. Ešte k tomu zvyšovaniu daní. Premiér Heger povedal, že nikde v koaličnej zmluve nie je napísané, že nebudeme zvyšovať dane. Na tom sme sa nikdy ako koalícia nedohodli. Ak tu máme potreby, ktoré nevieme rozpočtovo vykryť, potrebujeme nájsť opatrenia, ktorými ich vykryjeme. No ale viete, čo sú to tie potreby? Z týždňa na týždeň
pretlačený spolu s fašistami vydákový balík vo výške miliardy eur, 1,3 miliardy, ktorý obsahuje aj 500 nových úradníkov, to pre mňa nie je potreba, ktorá je teraz vytesaná do kameňa a na ktorú musíme zvyšovať dane. Tak nemalo to byť. Toto je to, čo je absurdné a strašidelné, že v jednom týždni minister financií s fašistami pretlačí 1,3 miliardy eur výdavky, aby v ďalšom týždni povedal, že nedá sa zostaviť štátny rozpočet. To je aká zodpovednosť toto voči verejným financiám? To je nulová zodpovednosť. Tak áno, ja chápem to, keď treba dať na to, čo sú mandatórne výdavky, že teda už dlhodobo tu s nimi žijeme a platia a sú platné, tak treba na to nájsť peniaze. Ale takto vymyslieť si, no skrátka, nemám na to slovo. Ivan Mikloš nedávno upozornil, že 6 krajín EÚ zaviedlo mimoriadne zdanenie zisku energetických podnikov. Prečo to podľa vás nie je v poriadku? Teraz som vám tu vysvetoval, že súhlasíme s daňou z ruskej ropy, ak bude použitá na zníženie DPH-čky. Čiže v tomto prípade? No. Myslíte si, že už spolu dovládnete? Matovič tiež v tej debate, v ktorej ste neboli, povedal, že v oktobri sa vláda rozpadne. No veď je to on, ktorý opakovane takéto veci hovorí, že koalícia padne a neviem čo. Pozrite, zatiaľ vládneme, ja si robím svoju robotu a držíme sa nášho programu samozrejme pri tom. Ale vám teraz povedať, či dovládneme. Pár mesiacov dozadu by som vám povedal, že áno, som presvedčený. Len teraz je to tak, viete, na ten 1,3 miliardy výdavkov, síce nie proti nášmu vetu, ale s našim veľmi jasným nesúhlasom, bez finančného krytia, a následne na to oznámenie, že teda musia byť vyššie dane, lebo nebude rozpočet zostavený, tak to je taká záťaž pre tie vzťahy, umelo a zbytočne vyvolaná, že ja vám to teraz neviem povedať. Lebo to sú niektoré princípy, ktoré my neopustíme. Vy už ste Igorovi Matovičovi povedali, že ak nevie zostaviť rozpočet, tak sa môže zdať funkcie ministra. Môže to zase dospieť do takého stavu, ako keď sa jednalo o tom, či zostane premiér alebo nie? Že napríklad urobíte až taký krok, že podáte demisiu? No, každopádne, čo budeme robiť, nebudem vopred oznamovať. Bude to nejaká reakcia na to, čo sa deje. To, čo sa udialo doteraz, vyvolalo našu reakciu, opakujeme, reakciu v tom, že ten balík sme odmietli, že sme jasne komunikovali, že nebudeme súhlasiť so zvýšenými daňami, že si myslíme, že pokiaľ minister financií nevie zostaviť štátny rozpočet, tak mal by zvážiť inú robotu. Áno. Takže to je základná úloha ministra financií, aby zostavil rozpočet. No, skôr ma zaujíma, že ale či budete aj robiť nejaké takéto politické kroky, ktoré by to mohli postaviť až na hranu, že buď odíde z vlády Igor Matovič, alebo odídeme my z koalície. No, toto určite nebudem sa nad tým zamýšľať verejne. Tak. To však keď to spravíme, alebo to nespravíme, alebo si to premyslíme, určite sa najprv dohodneme vo vnútri a budeme informovať verejnosť, keď budeme mať o čom. Ale takéto úvahy, to zbytočne len múti vodu, ale je olej do tej... Olej sme tu ešte do ohňa nemali. Počkajte, nejak to bolo. Olej do ohňa sme ešte dnes nemali. Nie, olej do ohňa. To musí byť v každej... Je to olej do ohňa, tak sa hovorí. Musí byť v každej debate, ale nie je ako keby... No, tak sú nejaké zásady, podľa ktorých aj debatujete. Hej? Nie je vo DNA vašej strany to, že vy nemôžete v podstate odísť zo žiadnej vlády, lebo ste sa poučili? No, máte na mysli 2010. rok? Tak z inej ste neodišli. No pozrite sa. Jednoducho voliť to... Kebyže z tej vlády neodídeme v 2010. roku, dnes je po nás. Dzurinda by nás rozobral na súčiastky, tak ako to spravil so stranami SOP, ANO, Slobodné fórum. Toto si dnes myslíte? My sme boli, to si myslím už dlhé roky. Ledva ste prežili, nie? Však ma nechajte dohovoriť, no však ale prežili. A SDKU a Most dnes neexistujú. To ste si všimli, hej? Lebo tí neprežili. Dobre, čiže myslíte si, že... Nechajte dohovoriť, prosím vás. Dobre. Tak začnite tému a nenechajte ma dohovoriť. Myslela som, že už ste skončili. Nie, nech sa páči. Ja vám oznamím, keď skončím.
Čiže vraňme, aby sme si vyjasnili ten konflikt v tom 2010 roku, to bola pre nás zásadná principiálna vec, všetci to vedeli, vedeli to vopred, primitívne nás vydierali, tlačili na nás a tak aj dopadli. Tak aj dopadli. SDKU neexistuje, Most neexistuje, KDH je mimo parlament a SAS je najsilnejšia koaličná strana dnes. Tak prosím vás pekne, ako kde je teda až taký veľký problém, že teraz toto my nesmieme urobiť. Prečo? Ja naopak si myslím. Vtedy, kebyže zotrváme vo vlade, dnes je po nás, tak ako bolo po tých troch menovaných stranách, SOP, AN, Slobodné fórum, dnes je po nás. A môže sa stať, môže nastať situácia, keď to napríklad to vydieranie bude pokračovať, že aj to zotrvanie nám uškodí viac ako odidenie. Čiže ja vám neviem povedať, čo urobíme, ani to nebudem teraz hovoriť. Poradím sa určite svojimi kolegami, ale ja to odmietam tento narratív, že my teraz sa nesmieme pohnúť. Urobíme, čo uznáme za vhodné. Dobre, v poriadku, skončili ste. Ďakujem, a prepáčte, to som zabudol. Môžem pokračovať. Takže skončil som a prosím vás, keby ste pokračovali. Poslanec Kremský z Olano povedal, že oligarchovia v pozadí politiky si už vybrali ďalšiu vládu, tlačia do nej Hlas, Sasku a Progresívne Slovensko, pretlačajú to všade v médiách. Toto by bola pre vás ideálna vláda? Pozrite, my sme obviňovaní, že tu kujeme Olano, nielen teda poslanec Kremský, ale aj Igor Matovič osobne, nás obviňuje, že plánujeme koalíciu s Hlasom, zatiaľ čo on realizuje koalíciu s fašistami. Tak o tom to si tiež spraví každý obraz sám a o tom, s kým my budeme v koalícii, myslím si, že má čas informovať, keď budú vyhlásené voľby. Pani Bito Ciganíková povedala, že keby mala hroziť vláda Smeru s fašistami, tak ona by išla do vlády aj s Pellegrinim. Máte aj vy taký názor? No, a ona ešte aj povedala, že to je jej osobný názor, pozícia strany k tomuto neexistuje. A čo sa týka môjho názoru, tak hovorím vám, že myslím si, že bohate stačí ho komunikovať, keď budú vyhlásené voľby. Poslanec Dimeši navrhol spoločne s poslancom od fašistov Tarabom zákon, ktorý by zakázal vyvesiť na štátnych budovách duhovú vlajku. Keď poslankyne Hatráková a Tabák nehlasovali za to, aby súd posúdil, či majú z Robert Fico do väzby, tak ich Olano vylúčilo z poslaneckého klubu. Mali by to urobiť aj v prípade Dimešiho? No, toto je vnútrostranická záležitosť Olano a nebudem sa do toho ani miešať, ani im verejne odkazovať, že čo by mali spraviť. Zachytil som, že premiér Heger sa tu dosť jasne vyjadril, že si myslí, že poslanec Dimeši by mal tento návrh stiahnuť. Zachytil som, že Igor Matovič je opačného názoru, teda, že by ten návrh mal ostať. Nech si toto oni vyriešia. Sám je to vnútrostranická záležitosť. Nezanedbávate túto tému ako liberálna strana? Teraz, keď zrazu Dimeši navrhol takýto zákon, dali ste dostatočne najavo svoj nesúhlas? Viete, že to je... No, my ho dáme tam, kde je na to určené miesto, to je parlament. A ten návrh sa bude prerokovať v parlamente. Ale aj tak my sme sa už vyjadrili. A každopádne to je čistá provokácia. A hlavne úplne z podstaty veci je to úplne zbytočné, lebo pokiaľ ja evidujem, tak mala vyvesenú asi 2 roky dozadu ombudsmanka vlajku na úrade. To bol asi jediný prípad zaregistrovaný. Takže to je úplne zbytočné. Toto naozaj ako nie je najväčší problém našej spoločnosti. Zároveň je to čistá provokácia. A ešte to aj slúži na prekrytie podstatných debát. A preto ma aj prekvapuje, že aj vy na toto naskakujete, že to tu vôbec riešime, lebo podstatná debata je napríklad 500 úradníkov navyše. Ako evidentne nemáme peniaze, rozpočet evidentne je v deficite a my tu ideme šmahom ruky doslova z večera do rána zamestnať ďalších 500 úradníkov. Ale... Toto je 1000-krát väčší problém, alebo 500-krát väčší problém ako poslanec Dimeši. Ale vy ste kedysi hovorili ako liberálna strana, že práva sexuálnej menšiny sú aj pre vás podstatný problém. Nemali ste napríklad aspoň na jeden deň na všetkých svojich ministerstvách vyvesiť duhovú vlajku po tomto Dimešiho návrhu? Ale ako som vám povedal, to je čistá provokácia. Ja neviem, či má zmysel. Ja si nemyslím, že má zmysel na jasnú provokáciu odpovedať ďalšou provokáciou, povedzme vyvesením vlajok, niekto pekne eskaluje a nech sa v spoločnosti nerieši nič iné ako duhové vlajky a zatiaľ v tichosti prejde 500 úradníkov.
Tak teraz som povedal to isté, čo predtým, len trošku inými slovami. A dodávam, že mňa prekvapuje, ako vy na tento vlak naskakujete. Skúsená novinárka a vy tu riešite Gimešiho už treťou otázkou. No, úplne si... nepodstatné, čo ten človek stvára. Nepodstatné. Tak nepodstatné bude, keď to neprejde v parlamente. No, tak zjavne sú na tom dohodnutí s fašistami. My budeme mať, my máme možnosť veta, my sa poradíme, či to budeme riešiť. Parlament začína o 2 týždne. Hovorím vám, to je nepodstatné to teraz riešiť. Podstatné je teraz riešiť 500 eur niekoho navyše, výrazne vyšší daňový bonus pre bohatých a pre chudobných. Nič, figu borovú. A toto sa ešte nazýva sociálnym balíčkom. To sú podstatné veci. Pre mnohých to bol zásadný moment, že Igor Matovič rokoval s fašistami. Keď nie teda dúhová vlajka, tak toto nie je pre vás už príliš? Toto je veľmi dobrá otázka. Toto je veľmi dobrá otázka. A na ktorou teda sa tak aspoň jedna zamýšľame. A nie, bolo ich viacero. Bolo ich viacero. Vlastne boli všetky dobré, okrem tej, kde som sa ozval. Ale neviem na ne odpovedať. No. Neviem na ne odpovedať. Ako je to určite na hrane, na pomedzi. Viem, že Igor Matovič by si veľmi želal, aby sme boli práve my tí, čo odídeme, aby potom vedel na nás váľať špinu a klamstvá. A má to samozrejme kopec následkov, ktoré to na seba berie. Je to na hrane. Tak. Je to na hrane. Čo ste taká vážna? No, rozmýšľam nad tým, pretože pán Krajniak v tej debate povedal, že on bežne ako vysvetľuje aj fašistickým poslancom svoje zákony. A to robím aj ja. Keď som v parlamente a napríklad a uvádzam zákon a vo faktických poznámkach oni majú dotazy, tak ja im úplne, ako bez ohľadu na to, kto je, odkiaľ, každému jednému vysvetlím. Ja nerobím to, že teatrálne si s niekým ruku nepodať a podobne, to ja nerobievam. Ale tu išlo niečo iné. On, Igor Matovič, normálne s ním akože robil politický obchod. Vy mi schváľte toto, ja vám zabezpečím, že do televízie budú môcť chodiť, budete môcť chodiť vy v konečnom dôsledku, plus dajte mi zoznam želaní, čo by ste chceli v tom vidieť. Tak toto si nemyslím, že robí Milan Krajniak a ja to nerobím definitívne. A toto je ten veľký rozdiel. No, je to tak a budú sa s tým musieť vysporiadať voliči strany alebo hnutia OĽaNO. A vy o tom ešte budete mať v strane nejaké rokovanie? Že či to je dôvod na nejaký zásadný krok? To sú rôzne úrovne tých našich diskusí. Máme tak úplne najužšia, to je predsedníctvo strany, ale máme napríklad aj ministerský klub, máme poslanecký klub, máme republikovú radu. Za tie roky sa to tak nejak vyvinie a ustáli. A tá debata teda, aby ste mali nejakú konkrétnejšiu predstavu, tak ona, tá debata neprebieha úplne štruktúrovane, že tento týždeň všetky grémia zasadnúť, lebo musí sa riešiť táto otázka, ale rieši sa na rôznych fórach s rôznymi ľuďmi interne a rôzne. A keď to už dospeje do stavu, že teraz naozaj sme mali prijať rozhodnutie, tak rozhoduje republiková rada. Keď to je fakt dôležité rozhodnutie, máme tzv. Rozšírenú republikovú radu, to je ešte poslanecký a ministerský klub navyše. Čiže máme takéto rôzne procesy a zatiaľ to takto ďaleko nedospelo. Rovno priznávam. Ako si podľa vás budú ľudia pamätať túto vládu? Zle. Zle. Bohužiaľ. Tak, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bol predseda SAS Richard Sulík. Tri papiere. Tak ďakujem pekne za pozvanie. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.